Keep inspiring. Milí priatelia, srdečne vás vítam pri sledovaní ďalšej časti nášho seriálu Nikon Blogu.sk a Nikon.sk a dnes sa budeme baviť o tomto nádhernom objektíve Nikkor Z 28-135 vo svetelnosti f4 s prídavkom PZ, to znamená Power Zoom. Je to cinema objektív a poďme si povedať, aký je rozdiel medzi cinema objektívom a štandardným objektívom. Cinema objektívy sú navrhnuté tak, aby boli užívateľsky prívetivé a aby tá ergonomia zodpovedala čo najefektívnejšiemu natáčaniu videa. V prvom rade ide o motorické a tým extrémne plynulé ovládanie priblíženia, čiže zoomu. Ovládanie ho pomocou prstenca alebo pomocou takéhoto kolískového ovládača. Zoom si však môžeme naprogramovať aj priamo na niektoré z tlačidiel nášho fotoaparátu. Mne sa osvedčilo tlačidlo FN1 a FN2 na prednej časti fotoaparátu, pretože fotoaparát držím priamo v osi snímania a bez toho, aby som nechcene kýval a roztriasol tento záber, môžem plynulo zoomovať do a z obrazu. Samozrejme potom môžete tým, že je to elektronicky ovládané, približovať aj pomocou smart telefónu, pomocou tabletu alebo pomocou počítača na diaľku. Je možné voliť až 11 rýchlostí zoomovania a pamäť pre pozíciu zoomu pre rýchle opätovné nastavenie rovnakého ohniska. Rozsah ohniskových vzdialeností je od 28 mm po 135 mm, čiže od širokouhlého záberu po taký kratší teleobjektív. Druhou funkciou, ktorú vieme spriahnuť s týmto optickým priblížením, je tzv. High-res zoom. Nejde o štandardné digitálne zoomovanie, prepočítavanie pixelov, pri ktorom strácate kvalitu obrazu, ale ide vlastne o výrez z vyššieho rozlíšenia. To znamená, fotoaparát dokáže točiť v 8K rozlíšení a ja týmto plynulým high-res zoomom iba vnáram sa do toho 8K rozlíšenia v 4K rozlíšení a tým pádom nestrácam ostrosť, nestrácam kresbu a prekreslenie detailov. Voľným okom ani nezbadáte, keď prejdete vlastne z toho optického zoomu na ten high-res zoom, pretože nevidno tam stratu kvality, nevidieť tam ani spomalenie alebo zrýchlenie toho priblíženia. Získavam tak ohnisko ekvivalentné až 270 mm po prepočte na full frame. A to už je pomerne silný teleobjektív. To už naozaj máte dojem, že robíte naozaj s výkonným filmárskym objektívom. Samozrejme, toto dvojnásobné priblíženie high-res zoom je funkciou iba vo vyšších prístrojov, ako je Nikon Z8, Nikon Z9. Zmena ohniska nastáva vo vnútri objektívu, pri zoomovaní sa nič nevysúva, pri zaostrovaní takisto. Dĺžka objektívu ostáva zachovaná a ťažisko sa mení len minimálne. To znamená, raz si gimbal vyvážite na tento objektív a na tento fotoaparát a potom za každým, keď zmeníte ohnisko, už nemusíte nanovo gimbal vyvažovať. Zaostrovanie prebieha pomocou zaostrovacieho motorčeka, aj keď zaostrujete manuálne, ručne, a preto je tu extrémne dôležitá funkcia lineárneho zaostrovania. Lineárne zaostrovanie je funkcia, ktorá pohýňa zaostrovacím mechanizmom nie na základe toho, ako rýchlo točím zaostrovacím prstencom, ale ako ďaleko s ním pootočím. To znamená, mi imituje vyslovene mechanické zaostrovanie, preto môžem potom použiť na takéto lineárne zaostrovanie pomocky tretích výrobcov, napríklad Follow Focus. Navyše zaostrovací prstenec je opatrený M0,8 drážkami pre bezproblémovú integráciu Follow Focusu, čiže je to štandard, ktorý využíva filmový priemysel. Objektív má svoje poctivé rozmery, ale zároveň príjemnú váhu, približne 1,2 kg. Čo sa týka ovládania a stavby objektívu, objektív je konického tvaru. Vpredu nájdeme 95 mm filtrový závit na použitie filtrov, napríklad takéhoto Vario ND filtra, ktorý používa každý filmár na to, aby sa dostal na požadované časy závierky, vhodné pre snímania videa, čo je 1/50, 1/100 sekundy. Má
3 ovládacie krúžky, jeden je programovateľný, jeden je určený pre ovládanie zoomu a jeden je určený pre ovládanie zaostrenia. Potom sa na objektíve z ľavej strany nachádza spomínaná kolíska na ovládanie zoomu, čiže to je druhý spôsob. No a máme tu aj FN tlačidlo jedno a druhé, na ktoré si môžeme naprogramovať rôzne funkcie, či už fotoaparátu alebo objektívu. Mechanické prepnutie autofokusu, no a statívová päťka, ktorú vieme otáčať a rotovať 360 stupňov. Takisto spodnú časť päťky si vieme aj odopnúť a vybrať. Objektív je utesnený voči nepriaznivým poveternostným vplyvom, to znamená, že nezastaví vás ani prašné prostredie, ani vlhkosť, prípadne nejaký ľahší dážď. Tým, že sa počas zaostrovania ani zoomovania nevysúva objektív, nemení svoju dĺžku, tak tým je to utesnenie ešte spoľahlivejšie. Zaujímavosťou je aj takáto obdĺžníková slnečná clona, ktorá zo spodu má okienko, zatváracie okienko, otvor, cez ktorý môžem prestrčiť prst a pomocou prstu ovládať či už takýto Vario ND filter, alebo aj polarizačný filter. Jednoducho mám prístup k tomu prednému členu a môžem bez toho, aby som dával slnečnú clonu dole, tento filter ovládať. Jedine, na čo musíte dať pozor, aby ste si vybrali filter, ktorý sa do tejto slnečnej clony zmestí, pretože nie všetky to dokážu. Potrebujete ND filter s úzkým rámčekom. Objektív je na pohľad krásny, všetko sa mi na ňom páči, naozaj pôsobí filmársky, vyzerá, že je kvalitne spracovaný, sú tu kovové časti, gumené časti, krásny zlatý prstenec okolo objektívu. Naozaj za tento objektív sa nemusíte hanbiť a ako náhle vyjdete s ním aj pred klienta, tak pôsobíte profesionálne. No ale to by bolo málo, aby ste iba pôsobili profesionálne. Objektív natáča aj profesionálne video, konzistentná kresba, či už na širokouhlom, na stredných ohniskách alebo na teleobjektíve, čiže nemáte problém využiť aj to 8K rozlíšenie. Prikladám vám k tomu aj fotografie, ktoré sú s rozlíšením až 45 megapixelov, to znamená, naozaj tu môžete posúdiť kvalitu objektívu, ak je dostatočná na takéto fotografie s takým obrovským rozlíšením, určite bude dostatočná aj na špičkové 4K video. Čo sa týka rozostrených častí, tzv. Bokehu, tie sú príjemne hladko rozostrené, aj ten prechod do hĺbky ostrosti a potom za ňu je plynulý. Čo sa týka chýb rôznych optických, objektív je proti nim dobre vyladený. Čo by som chcel špeciálne spomenúť, odolnosť voči protisvetlu, odrazy priamého slnečného svetla na šošovkách objektívu sú viditeľné, je ich tam viacero, sú ale pekne v rade a pôsobia naozaj esteticky. To, čo častokrát robíme v editoroch videa, že tam pridávame nejaké efekty a odlesky, tak toto tu máme vlastne úplne naturálne a veľmi príjemným spôsobom. Čo sa týka rýchlosti zaostrovania, objektív zaostruje plynulo, naozaj podobá sa to na filmovú kameru, čiže nie je to prehnané preskočenie toho zaostrenia na objekt, ale je to také plynulé s jemným dojazdom. Kde nachádzam trochu, už som to spomínal, jemnejší problém je to pri high-res zoome, to znamená, že keď sa dostaneme z toho optického zoomu na maximum a potom fotoaparát ďalej zoomuje do toho 8K videa. Tam vzhľadom na to, že tam ešte nie je implementované rozpoznávanie objektov, tak tam môže dochádzať k jemnému preostrovaniu. Nie je problém v jednoduchej scéne, skôr sa deje pri kontinuálnom snímaní alebo pri takej zložitej scéne. Ako som už spomínal, ale Nikon ohlásil nový firmware pre Nikon Z8, ktorý by mal toto vyriešiť a pri high-res zoome bude možno aktivovať aj rozpoznávanie objektov a ich inteligentné sledovanie. Čo povedať na záver, objektív som si veľmi užil, posúvam ho ďalej našim kamarátom filmárom, som zvedavý, čo na ňom povedia. Ja som s ním maximálne spokojný. Funkcia priblíženia sa mi veľmi páčila, je ako stvorená napríklad na recenzie produktov, kedy vy si môžete pomaličky nazoomovať na detail nejakého objektu, dajme tomu automobilu, motocykla alebo akéhokoľvek iného predmetu, ktorý chcete natočiť a pomaličky si vzdialite tento objekt, až sa dostane do záberu celý. Čiže takéto detaily, objektív má relatívne blízke zaostrenie, približne ten pomer zobrazenia 1:4.
ale keď si zapnete high zoom, tak vlastne máte to približenie 1:2, čo už je takmer makroobjektív, čiže naozaj skvelé na produktovú fotografiu alebo skôr produktové video. Takisto na dokumentárne účely, kedy som sám, nemám čas prehadzovať objektívy, tak práve tento rozsah univerzálny ohniskových vzdialeností od 28 do 135 mm mi umožní, že aj sám zvládnem tieto joby. Sám zvládnem urobiť reportáž o meste, reportáž o nejakej situácii, čiže idem plynulo zo záberu z celku do polocelku, ale aj detail na osobu, na tvár. Ostaňte naladení s nami a ja sa teším na vás, prajem vám dobré svetlo a krásne letné dni. Ahoj. Keep inspiring.